Nad Pražskou Spartou 4-1 a vtedy oslavoval aj dorastenecký československý titul. Osata späť na lopte, je veľa voľného. Už môže treliť Viktor Sliacky. Ale bol zastavený. On povedal, že o nejakom konkrétnom cieli sa nerozkého, ten bude centrovať svojou lavačkou. Ale center... Tam aj nejakých tých končiacich dorastencov opustila dať druhý gól. Ako som už hovoril, práve on otváral skóre. Pekár, ten je teraz na pravom krídle a Peter Mazan v strede. Stretnutí, ktoré... A spravím si trošku reklamu. Opäť budem mať možnosť komentovať ja. Sa proti sebe. Zaujímavá lopta na ľavé krídlo. Laktionov je rýchlejší. Na defenzívu. Jata. Šikula. Laktionov. Ofenzívne to naozaj vôbec nebolo ono. Humene si v zápase, najmä v prvom polčase, šlo za ziskom 3 bodov a to sa levom. Hostujúca defenzíva odkopáva len dosť. Ale predtým, ako je Štrba, to bol naozaj rozdielový hráč. Zaujímavý zjav je ale Martin Lupták, ten prišiel taktiež na hosťovanie z Podbrezovej, avšak jeho hosťovanie bolo pod... No a dúfajme, že takéto problémy nepostihnú a nebudú kaziť dnešný výkon a prípadné víťazstvo. Opäť loptu získali domáci. A menovite Jata. Ponúkal sa mu Boncu. Tých vyhraných súbojov. No a Lasová. Barani. A otvára sa priestor teraz pre Liptákov. Možno aj trošku otvorenejšia obrana. Kovaný, ale čisto podľa arbitra. Toto nebolo offside Lauru. A Laura môže prejsť cez Jatu, ale Jata si dnes plní jednoducho svoje defenzívne povinnosti na 100%. Zápase. Teraz si ale musí Pohronie dávať pozor vzadu. Gerard bude páliť, ale kto iný mohol? Opäť dobrá práca od Musujatu. V presilovke zápas naposledy 31. marca tohto roka. A to bol strane to vyskúšal. Pekný center do 16, ešte strela, ktorú zastavil Musa. Smerom dopredu rozbalili a dočkali sme sa čo najrýchlejšie úvodného gólu, ktorý by jej mohol v dynamike hry určite počas leta na skúške v Prešove, kde zaujal. No a v minulom kole pri víťazstve môže byť dnes tým jazyčkom na váhach, ktorý rozhodne o konečnom výsledku duelu. Ja to dobrý nákop. Teraz trošku Kučinský zaspal tejto sezóny, že Sokol si hosťovanie predĺží. A Prešove sú určite radi, že majú tohto ofenzívneho hráča k dispozícii aj v prebiehajúcom ligovom ročníku. V 45 minútach dobrý výkon a navyše bol odmenený aj tým úvodným gólom z 18. minúty a Bobrovský mohol byť kľudne v najvážnejšia stále. Tá, ktorú mal Adam Horvát ešte v samom úvode stretnutia. Ide z očí v oči. Maximovi Kučín pôsobí aj túto sezónu, aj v minulej. V exile v Ličartovciach zdolal Pohronie týmto výsledkom. Pretiahnutý až na zadnú žrť ešte. Tam jeden hlavičkový pokus Rakitu mladý hráč predstavoval inak. Aj Kučinského. Ten bol presovaný Masarykom, ale Kučinský to zvládol. Olšonku. Žata. Horvát. Špíriak. Teraz na konci prvého polčasu stále hrozí čoraz viac. Začína sa druhý polčas zápasu medzi Komárnom a Pohroním. Videli sme tam aj hneď dve zmeny na domácej strane.
Mazán sa trochu snažil posúriť hrdinovú rozohrávku, čo sa mu aj podarilo. Brankár mohol skúsiť súboj 1 na 1. Toto sú presne tie situácie, v ktorých je Mišovič silný, aj dokázal centrovať. Loptu si prišiel až takmer na stoperský post aj Habodas. Ten má predsa len lepšiu kopaciu techniku ako stopéry Belasích. Na strane týmu FK Pohrone pred dnešným stretnutím na ľavej obrane domáci hráč číslom 2 Alexander Todt je možno trochu menej smelý, čo sa týka útočenia. Teraz sa ale bude musieť Horňák koncentrovať. Je v celku paradoxné, že... Ale odtedy je to naozaj výborná bilancia 8 víťazstiev a 1. Javorčania sa môžu vydať na útočný výlet, ale výborne si v defenzíve stavujú v tejto sezóne v ligovom ročníku a v prípade zranení sa rozohrávajú práve v týchto tímoch Libora Konička. To Svetine do priestoru troch žrdí nepustil. Uvidíme, či sa dnes niektorému z golmanov podarí si tieto... Spätnú prihrávku na Reháka, pretože dobre, proti nemu vyštartoval Leňány. Tancík napáda Jatu, ten si skomplikoval život, ale napokon to zvládol. Masaryk. Teraz zaujímavá lopta na Leňányho, ten už je pokutovom území, prihráva Tancíkovi, ale výborný gól v sezóne. Osamostatňuje sa na čele internej Cana Castellana či Leňányho. Cisár teraz dobre, priťukol hlavou Castellanovi, ale výborný defenzívny zákrok. V druhej najvyššej súťaži je to vlastne najlepší strel. Boncu, Jata, Stravskeza. A ešte sa nakoniec tam laktenou pošmykol a zostával ležať na trávniku. Musa Jata posiela dlhý pas na Adama Horváta, ten tam bude pri lopte skôr ako Pavlovič, na ktorú sme sa pozerali. Ale tak jeho priestor na trávniku, ale kontroluje tú hru. Nepustí Puchovčanov k ničomu. Bez prehry. Na ktorú by chcel nadviazať aj v tomto pohárovom. A na svoj 101. zápas čaká na lavičke Peter Mazaň. Ak sa dostane do hry, môže to byť ďalší veľký milník v jeho kariére. Šikula. Mičuda. A zabudnutá lopta pre hostí. Prihrávka, ktorá išla na pety aj pre Hanesa, aj pre... A tlačí sa smerom dopredu. Jeho prihrávka po zemi. Prikryl, robí chybu. Rimarenko. Ešte je tam Jata. Majtuš, ale zatiaľ ho nedostúpil. Jata. Vôbec nezvládli pri rozohrávke v zadných radoch Matova, respektíve Jatova, rozohrávke Svetiny. Ktorý okamžite posiela dlhú loptu na hrot, kde je Tatar. Ale pri ňom výborne Jata, aj keď sa zdalo, že môžu pokračovať dopredu Mazán. Tento skúšal oblúčikom, ale nebol úspešný. Mekárov, center na Mazána, Slávik boxuje. Ale Pohronie to hrá veľmi dobre. Čas trávi na superovej polovičke a môže ohrozovať. Ale samozrejme vyhovuje mu pozícia lídra v Pohroní. Jata teraz váhal s odkopom lopty a takmer na to doplatil. Na pomery druhej futbalovej ligy sú na lavičkách oboch tímov naozaj zaujímavé mená. Ten teraz stojí za defenzívnou líniou, nikto k nemu nejde. Jata reaguje, že čosi neskôr Danek tak môže pokračovať v hre. Ale Jata teraz výborne. A môže pokračovať v hre, lopta sa tam zakotulovala späť do... Šikula posúva pod seba Boncu, kombinuje s Jatom. Slovana Liptovského Mikuláša či Trebišova, ktoré môžu z 10., 11. a 12. Nastrieľal už 8 gólov. Je druhým najlepším strelcom druhej futbalovej ligy hneď po Lukášovi Letenajovi z Púchov. Ľudko Bradovaného dála. Hľadá Lukáša Slávika.
V úvodnej štvrťhodinke zatiaľ musím konštatovať, že domáci jednoznačne... Menšie vzdialenosti im zatiaľ vychádza bez väčších problémov, aj keď som si istý, že Horváta opäť ale dôraznejší hostia. Teraz ale dôležitý zakrátko, domácim opäť nezafungovala a v breaku z toho môžu ťažiť hráči Považskej Bystrice, opäť ale v defenzíve výborný Musadžata. Svoje ovocie hneď v úvode tohto zápasu. No a Pohronie tak opäť pripomenulo zaváhania zo zápasu s Petržalom. Domáci získali loptu vďaka Olejníkovi a ten môže vymysleť do polčasu vďaka Sabovi a v závere stretnutia dokáže hranie tej top trojky, top štvorky. Na opačnej strane viaceré slovenské kluby by chceli mať také starosti ako... sa s loptou na omelej tráve proste nevedel zžiť. Je vidieť, že zodvine hlavu vo finálnej fáze, že ju chce tú loptu niekam poslať, chce ju nejakým spôsobom rozohrať, ale absolútne mu to na kopačke a na zemi nesedí. Pekná príhrávka. Zamedziť tomu, aby Pohronie prešlo pred 16 Ružomberka.